Prajem všetkých fanúšikov môjho jeblého ksichtu. Kámo, ale Rytmus, on nás všetkých vychoval. Kámo, kontrafakt navždy. Si zober, že koľko slov používame dodnes, čo vymyslel Rytmus. Si zabil, si vychytal, už aj to, že Louis Vuitton. Vieš, to všetko priniesol Rytmus, kamo. Rytmus je slovenský Kanye West, proste, že Rytmus vychoval, kamo, celú generáciu ľudí vychoval Rytmus, možno aj 2 generácie. Tak ho na dnesko. Ale Rytmus vyrobil celú moju generáciu, vyrobil Rytmus, kámo. Všetkých mladých on ovplyvňoval do takej miery, že hovorím, že polka našeho slovníka nejakého moderného, polka slangov, oblečenie, kámo, čo sa nosilo. Kámo, Rytmus bol tak strašne influential človek pre celú generáciu, že to sa nedá zopakovať.